Je mi to veľmi ľúto a aj prostredníctvom médií chcem vyjadriť sústrasť, hlbokú a úprimnú, pozostalým priateľom celej rodine, pretože je opäť veľmi zbytočná smrť. Nechcem teraz popisovať okolnosti, ale je veľmi smutné, ak naši vojaci boli napadnutí vojakom afgánskej armády a z bezprostrednej blízkosti použil proti ním smrtiacu zbraň. Navštívil som dnes osobne aj dvoch ťažko zranených v nemocnici v Kandaháre s tým, že s jedným som osobne komunikoval, druhý v umelom spánku. Očakávame ich prevoz v krátkom čase do Nemecka, do najlepšej nemocnice, kde sa budú o nich starať a ja verím, že z týchto zranení sa dokážu dostať. Tento incident, ktorý sa stal napriek tomu, že prišiel krátko po tom, čo sa stalo v Pakistane s našimi domohorolescami, však nemôže nič zmeniť na postoji vlády Slovenskej republiky v boji proti terorizmu. Slovenskí vojaci zostanú v Afganistane a keď som dnes s nimi hovoril a hovoril som s nimi pomerne dlho, tak si uvedomujú význam tejto misie, ktorá má medzinárodný charakter a ktorá má aj svoj mandát. Pretože ako náhle by sme sa naplašili a pri každom incidente by sme uvažovali o tom, že skončíme s bojom proti terorizmu, tak by teroristi len vyhrávali, nič iné. Som preto rád, že naši vojaci sa správajú v danej situácii profesionálne, uvedomujú si svoju úlohu a ja chcem oceniť aj ich pôsobenie nielen v Afganistane, ale aj v iných častiach sveta, pretože všade tam, kde sú, tak sú to len slova chvály na robotu, ktorú vykonávajú. Je mi to ľúto, čo sa stalo a vláda Slovenskej republiky, ministerstvo obrany robí všetko na podporu rodiny, robí všetko preto, aby aspoň v rámci možností, ktoré existujú, boli znížené alebo zmiernené dopady tejto tragickej udalosti. Chcel by som doplniť, s pánom premiérom sme boli aj s členmi tímu, ktorý to bude vyšetrovať a nikto nepochybuje ani dnes o tom, že ide o klasický útok Green on Blue a je to čin teroristického, alebo teda má znaky teroristického útoku a bez ohľadu na to, proti komu mal byť namierený, ide o teroristický útok. Určite. Už dnes sú všetky znaky toho naplnené.